Dívaj, tvoja filmová kariéra začína. Si to môžeš ten krátky film spraviť, máš to hneď s dvou nulou. Ešte zase ideš? A ja ešte môžem natočiť dokumentárny film o tom, ako sa natáčal tento film. Making of. Áno, natoč to. Áno, to viem. To môže byť podtitulková scéna. A ja teraz natočím, ako sa točilo making of. No? Milí diváci, toto sú omrvenky z chrumiek, ktorými sa krmí tento ucholak, zvaný aj škor. A ty to máš dobre začíne, počúvaj. Ja to môžem až takto začať. 10-násobne. Dobre. A to bolo video. A foto, ja mám až 30-násobný zoom. Pozri. Dávaj. Odfoď mu oko. A neviem, či to zaostri. Čakaj. No počkaj, tu je to rozmazané. Ó. To je 8,6 násobný. No dávaj viacej. Či to musíš iba počkať, kým to je zaostriť, nie? To nezaostri, moc blízko to je. Počkaj, že... Či ukáž chvíľu, čo to musí neviem. Keď dám to takto. Zastavili to. Že podľa mňa to... Máte schopnosť. To už je moc blízko. Škoda. Už nevyznám sa v tým. Ale akože ja by som ti aj ukázal nejaké... Dobre. Ja by som ti aj ukázal nejaké... jak som mesiac fotil. Skúsim nájsť.